a položím nepriateľstvo medzi tebou a medzi ženou, medzi tvojím semenom a medzi jej semenom. Ono ti rozdrtí hlavu a ty mu rozdrtíš petu. A Mária povedala anielovi, ako sa to stane, keď neznám muža? A aniel odpovedal a riekol jej, Svätý Duch príde na teba a moc Najvyššieho ti zatvoní a preto aj to splodené sveté bude sa volať Syn Boží. Lebo vyrástol pred ním ako nežný prútok, ako koreň z vypráhlej zeme. Nemal podoby ani krásy. Videli sme ho, ale nebolo na ňom vidieť toho, prečo by sme ho boli bývali žiadostiví. A stalo sa, keď tam boli, že sa naplnili dni, aby porodila. A porodila svojho prvorodeného syna a zavinula ho do plienok a uložila ho v jasliach, pretože nemali miesta v úchylišti. A ty, Betlehem Efrata, primalý byť medzi tisícami ľudovými, s tebami vyjde ten, ktorý má byť panovníkom v Izraelovi. A jeho východiská sú od pradávna, od dní veku. A keď sa narodil Ježiš v júdskom Betleheme, za dní kráľa Herodesa, tu hľa mudrci od východu slnka prišli do Jeruzalema. A hovorili, kde je ten narodený kráľ židovský? Lebo sme videli jeho hviezdu na východe slnka a prišli sme sa mu pokloniť. Duch Pána Hospodina je na mne, pretože ma pomazal Hospodin, aby som zvestoval pokorným evanjelium, poslal ma obviazať skrúšených srdcom, vyhlásiť zajatým slobodu a väzňom otvorenie žalára. Vyhlásiť rok milosti Hospodinov a deň pomsty nášho Boha, potešiť všetkých zarmútených. Obrátiť pozor na zarmútených Siona, dať im okrasu miesto popola, oleja veselosti miesto smútku, odev chvály miesto ducha malomyselnosti. A budú ich volať dubami spravodlivosti, sadením Hospodinovým, aby bol oslávený. A podaná mu bola kniha proroka Izaiáša. A otvoriac knihu, našiel miesto, kde bolo napísané. Duch Pánov je nado mnou a preto ma pomazal zvestovať chudobným evanjelium, poslal ma uzdravovať skrúšených srdcom, vyhlásiť zajatcom prepustenie a slepým návrat zraku, zlomených poslať na slobodu a vyhlásiť rok Pánov príjemný. A zavrúc knihu, oddal ju sluhovi a sadol sa. A oči všetkých v synagóge boli uprené na neho. A začal im hovoriť, dnes sa naplnilo toto písmo vo vašich ušiach.